Hanoi, hlavnom meste Vietnamu, nastupujeme na nočný vlak a vydávame sa na juh pozdĺž pobrežia. Kedy sa išlo spať, to už si nepamätám, to som asi ani nepozeral na hodinky, ale predtým sme sa ešte všetci dohadovali, ako budeme pozerať východ slnka, ktorý mal byť. Povedalo sa, že od 5, ale že začne o 5:30. Ja som sa zobudil 5:05 a sadol som si k oknu a pozeral som z toho okna a nebolo nič vidieť, akože furt pršalo. Na dohodnutý čas samozrejme nikto neprišiel. A potom už akože sa začalo vyjasňovať, potom sme otvorili okno. Tá krajina bola veľmi pekná. Sranda, ako sú obrastené tie skaly, úplne zeleňou. Ako to dnes vyzerá? Na piču. Voda! Akože bude pršať. Táto predpoveď nás vôbec nepotešila. Dážď a motorka nie je ideálna kombinácia. Ale na druhej strane aspoň sa hneď dozvieme, čo naši chlapi vydržia. Prichádzame do mesta zvaného Hue. A práve tu už na nás čakajú naše nové partnerky. Maličké a úsporné motorky Suzuki GD110. Kuchyráci. Pobantujú, čo sa dá, predávam, funguje, zarábam, dobre je. Kto to zváral? Treba trošku pekne urobiť. Aspoň keď to natreli. Neuveriteľné. Takto sa vo svete robí. Zhodnotili sme, že sú motorky pripravené na cestu a už nám zostáva len vybrať tie správne prílby, poriadne sa nabaliť. Toto je háčik. Ježiš Maria. Natankovať 8 nádrží doplná. A môžeme konečne vyraziť na cestu. To
toto je motorečka, ktorá v dnešnej dobe malo kto ocení proste takúto primitívnu motorku. Na týchto primitívnych motorkách je výhoda tá, že proste keď niečo jednoduché, tak to jednoducho opravíš. Nemám s tým problém, jede to pekne od spoda. Rádne, oproti Pionieru, neviem, ja sa neviem sťažovať na inú motorku ako Pioniera si. Zvykám na to radenie. Na krytu mi sa že dám dole jednotku a hore neutrál, ale... No to bol masaker. Doteraz som jazdil na starej Stele, na Piaggio Vespa. Na ničom silnejšom som nikdy nešiel. Na takejto motorke som, no, porovnateľnej motorke som naposledy sedel asi pred 25 rokmi možno. Našou prvou zastávkou je tajomné miesto, kam by sme sa na motorkách ani nedostali. To je naozaj divná vec. Škoda, že sa nedá ísť na motorke po tej ceste. Vôbec sa tu nedýcha treba tak ako u nás v hore, alebo tak, vieš, keď ideš medzi stromy. Ťažko to dýcha. No, úplne to tu také... Na vodkosti. A to ešte bude horšie. A ako tak prechádzame cez lesnú cestu, objavuje sa nám niekdajší akvapark. Neviem si predstaviť, že to môj biznis je svinie, ako nie, ale asi, či o tom není záujem. Či je to v nejakej blbej oblasti, neviem. Fajn, nejaká stavba, ale keď si povieš, že to fungovalo 2 roky. Myslel som si, že to je akože staršie, že to je niekedy zo 70 rokov. 2006 to bolo postavené, tuším, 2008 to už zrušili, alebo tak nejak. Chcel by som strašne vidieť, ako to vyzeralo, keď to fungovalo, pretože to bolo fakt neskutočne geniálne spravené, proste úplne prepracované do detailov. A keď sme prišli donútra, to si pamätám prvé, čo ma zarazilo, že tie detaily boli aj znútra, v podstate nám bolo ako keby vytvorené, ako my sme kráčali po schodoch, ako keby proste znútra mu bolo vidieť rebra. Podľa legendy bol tento pozemok počas vietnamskej vojny obrovským masovým hrobom pre ľudí z mesta Hue. O niekoľko desaťročí neskôr si skupina investorov tento pozemok kúpila a začalo sa tu stavať. Po otvorení akvaparku sa začali diať divné veci. Veľa z návštevníkov sa tu zranilo a niektorí tu aj zomreli. Biznis sa postupne zastavil, stavby začali chátrať a chátrajú dodnes. Miestni tvrdia, že je toto miesto prekliaté. Pokračujeme ďalej a blížime sa k jednej z najlepších pobrežných ciest na svete. Presne tak označili priesmik Haiwan v motoristickej relácii Top Gear. Cesty plné zákrut a úchvatné scenérie. Aj my by sme si ich užili, ak by nám počasie prialo. A nakoniec začalo podľa predpovede aj pršať. A ako by Forrest Gump povedal, zažili sme všechny možné druhy dešte. Jednou podali ako jehličky, jindy padali pořádní tlustý kapky. A pršelo na nás taky ze stran. Kokos, ja absolútne nič nevidím. Čo na nás čaká po zdolaní tejto cesty? A čo na nás ešte Vietnam chystá? To sa dozviete v ďalšej časti Cesty za slobodou.